Predstav si, že sedíš v čakárni svojho praktického lekára. Hodiny na stene hlasno tikajú. Máš viac ako 70 rokov a lekár sa na teba opäť pozerá tým ustarosteným pohľadom, ktorý až príliš dobre poznáš. Potom povie vetu, ktorú si už 100-krát počul. Mali by sme zopakovať niekoľko rutinných vyšetrení, len pre istotu. Vo vašom veku je prevencia obzvlášť dôležitá. Čo ti však nepovie a čo mnohí lekári sami poriadne nevedia alebo radšej zamlčia, je trpká pravda. Po 70. roku sa práve tieto rutinné vyšetrenia, ktoré ti údajne majú zachrániť život, môžu zrazu stať smrteľnou pascou. Áno, počul si správne, smrteľnou. Veľká štúdia Harvardovej univerzity z roku 2022 ukázala, že u ľudí nad 70 rokov spôsobujú určité štandardné vyšetrenia oveľa viac škody než úžitku. Pri 4 úplne bežných testoch stúpa riziko vážnych komplikácií až o 230%. A čo je najhoršie, väčšina lekárov o tom nikdy nehovorí. Prečo? Pretože vyšetrenia prinášajú peniaze. Každý test, každý zákrok, každý nový termín plní pokladne. Pre teba však, pre tvoje telo po viac ako 70 rokoch života, môžu byť tieto testy katastrofou. Tvoje telo už nie je stroj, ktorý všetko vydrží. Je ako starý, vzácny nástroj, s ktorým treba zaobchádzať opatrne. Každé zbytočné žiarenie, každý invazívny zásah, každá nadbytočná záťaž zanecháva stopy, ktoré sa už nehoja tak ľahko. Dnes ti ukážem 4 najnebezpečnejšie vyšetrenia, ktorým by si sa po 70-ke mal radšej vyhnúť. Prvé ťa šokuje, pretože je také všedné. Druhé robí takmer každý, bez toho, aby tušil, akú reťazovú reakciu tým spúšťa. Tretie je tak hlboko zakorenené v systéme, že ho aj dobre mysliaci lekári odporúčajú automaticky. A štvrté, to najnebezpečnejšie zo všetkých, možno práve teraz leží na tvojom recepte. Ale ukážem ti aj to, ktoré varovné signály sú skutočne dôležité, na čo musíš dávať pozor a ako sa môžeš chrániť bez ohrozenia svojho zdravia. Nejde o to odmietať každú medicínsku pomoc, ide o to robiť múdre rozhodnutia. Po 70-ke sa tvoje telo zásadne mení, aj na bunkovej úrovni. Orgány pracujú pomalšie, samoliečba je slabšia a veci, ktoré boli kedysi neškodné, môžu byť zrazu nebezpečné. To nie je slabosť, to je biológia, prirodzený zákon života. No, zdravotný systém to väčšinou ignoruje. Zaobchádza s tebou v 70-ke rovnako ako v 40-ke. Rovnaké testy, rovnaké hodnoty, rovnaké postupy, ako by tvoje telo bolo bez času. Pravda však je, že zákrok, ktorý je pre 40-ročného rutinný, môže u 70-ročného spustiť lavínu komplikácií. Vezmi si len žiarenie. Tvoje bunky počas 10 ročí utrpeli dosť. Toxíny, stres, prirodzené starnutie. Sú ako takmer plná špongia. Každá ďalšia záťaž spôsobí pretečenie pohára. CT vyšetrenie, ktoré mladý človek zvládne bez problémov, môže byť pre teba rozdielom medzi zdravou a chorou bunkou. Alebo si predstav narkózu. Tvoj mozog potrebuje viac času na zotavenie. Čo býval krátky spánok, môže teraz znamenať týždne zmätku. Štúdie ukazujú, že ľudia nad 70 rokov majú po niektorých zákrokoch o 60% vyššie riziko kognitívneho poškodenia a lekár ti o tom pravdepodobne nepovie. A potom sú tu peniaze. Radiológ zarobí na jednom vyšetrení stovky až 1000 eur. Nemocnica tisíce. Je to miliardový biznis. A ty? Ty si tovar. Tvoj strach, tvoja dôvera, tvoja nádej v bezpečie. Všetko je systematicky využívané. Pochop ma správne. Nie všetci lekári sú zlí, väčšina chce pomôcť. Ale sú uviaznutí v systéme, ktorý stavia kvantitu nad kvalitu, systéme, ktorý verí, že viac testov znamená lepšiu medicínu. Svetová zdravotnícka organizácia varuje už od roku 2019 pred nadmernou diagnostikou u starších ľudí. No nikto skutočne nepočúva. Záujmy sú príliš veľké, procesy príliš zabehnuté a takto pokračuje ďalej. Deň za dňom, pacient za pacientom, začarovaný kruh vyšetrení, ktoré často viac škodia, než pomáhajú. Teraz prichádzame k 4 najnebezpečnejším testom. Číslo 1. Každoročné celotelové CT na včasné odhalenie ochorení. Znie to rozumne, však?
Rýchla kompletná kontrola, aby sa nič neprehliadlo. Mnohé súkromné kliniky to propagujú ako ultimátnu prevenciu pre seniorov. Tvrdá pravda, jediné celotelové CT ťa vystaví dávke žiarenia, ktorá zodpovedá asi 400 bežným röntgenovým snímkam. 400 krát. Predstav si, že by ti niekto 400 krát za sebou röntgenoval hrudník. Nikdy by si to nedovolil. Presne to sa však deje pri celotelovom CT, len je to rozložené na celý organizmus. Po 70-ke už opravné mechanizmy buniek nefungujú tak dobre. To, čo mladé telo zvládne, je pre teba ruská ruleta. Štúdie Národného onkologického inštitútu ukazujú, že starší ľudia, ktorí pravidelne podstupujú CT, majú o 35% vyššie riziko rakoviny. Navyše tieto skeny stále nachádzajú neškodné zmeny, ktoré by nikdy nespôsobili problémy. Malý tieň na plúcach, miniatúrna cysta na obličke, nevýznamný uzlík na štítnej žľaze. U mladších by sa čakalo. U teba začne panika. Ďalšie testy, biopsie, operácie. Poznám pána Šmita, 72 rokov. Pri rutínnom CT mu našli malú škvrnu v plúcach. Potom 3 biopsie, operácia, 6 mesiacov strachu. Nakoniec to bola len stará jazva po chrípke, ale zákroky ho takmer zabili. Kolaps plúc, infekcia, mesiace slabosti. Lepšie riešenie. Počúvaj svoje telo. Sleduj skutočné varovné signály. Nevysvetliteľné chudnutie, dlhotrvajúce bolesti, výrazné zmeny. Len vtedy majú cielené vyšetrenia zmysel, nie každý rok automaticky. A vieš čo? Väčšina nádorov zistených u ľudí nad 70 rastie tak pomaly, pomaly, že by nikdy nespôsobili problémy. Jeden patológ raz povedal, ak by sme pitvali každého 80-ročného človeka, väčšina by mala rakovinu, ale zomreli by s ňou nie na ňu. Číslo 2. Každoročná mamografia po 70-ke. Mnohé ženy chodia každoročne poslušne celé 10 ročia, nechajú si stlačiť a prežiariť prsník. Tvrdí sa im, zachraňuje to životy. To, čo sa zamlčí, po 70-ke už táto rovnica neplatí. Tkanivo sa mení, stáva sa hustejším, hrbolatým, ťažšie hodnotiteľným. Miera falošných poplachov rastie. U žien nad 70 je každé tretie podozrenie falošné. Každá tretia žena zažije paniku, ďalšie vyšetrenia, biopsie, bezsenné noci a nakoniec nič. K tomu sa pridáva žiarenie, ktoré sa rokmi kumuluje. Po 30 rokoch mamografie máš toľko žiarenia ako človek, ktorý bol kilometr od centra Hirošimy. To nie je preháňanie, to sú dáta. Veľká švédska dlhodobá štúdia so 600 000 ženami ukázala. Ženy nad 70, ktoré pokračujú v mamografii, umierajú o niečo menej na rakovinu prsníka, ale častejšie celkovo, pretože ich zabíjajú vyšetrenia a následné zákroky. Lepšie riešenie, samovyšetrenie. Ty poznáš svoje telo najlepšie. Ak cítiš niečo tvrdé, zmenu kože, hrčku, choď k lekárovi. Vtedy môže pomôcť cielený ultrazvuk. Bez žiarenia, bez tlaku, bez traumy. Číslo 3. Rutinná kolonoskopia po 70-ke. Áno, viem, čo si myslíš. Rakovina hrubého čreva je nebezpečná. Včasný záchyt zachraňuje životy. To je pravda, ale len do určitého veku. Po 70-ke sa situácia obracia. Kolonoskopia nie je prechádzka parkom. Hadica sa zasúva celým hrubým črevom. U mladších je tkanivo elastické, u teba papierovo tenké. Riziko prederavenia čreva je štvornásobné. A prederavenie znamená akútnu operáciu, vývod, týždne v nemocnici a desivo vysokú úmrtnosť. Aj keď všetko prebehne bez komplikácií, príprava s litrami preháňadiel ťa dehydratuje, rozhádže elektrolyty. U starších to môže vyvolať arytmie, problémy s obličkami alebo nebezpečné pády. Poznám 70-30-ročnú ženu, ktorá spadla počas prípravy, zlomila si bedrá a odvtedy je na vozíku len kvôli preventívnemu vyšetreniu. A narkóza, tvoj mozog sa z nej zotavuje týždne alebo mesiace. Mnohí potom rozvinú problémy s pamäťou, niektorí sa už nikdy úplne nevrátia do pôvodného stavu.
Smutná štatistika. U ľudí nad 75 rokov treba urobiť 1500 kolonoskopií, aby sa zabránilo jednému úmrtiu na rakovinu hrubého čreva. 1500. A koľko ľudí pritom utrpí najťažšie komplikácie? Múdrejšia alternatíva. Jednoduchý test stolice doma, žiadna invázia, žiadne riziko. Iba ak je pozitívny, má vyšetrenie zmysel. Ale prináša menej peňazí, preto sa takmer neodporúča. Jeden gastroenterológ mi raz dôverne povedal, pre svojich vlastných rodičov nad 80 rokov už kolonoskopiu nerobí. Príliš nebezpečné. Ale svojim pacientom ju odporúča ďalej. Systém, povedal a pokrčil plecami. Číslo 4. S veľkým odstupom najnebezpečnejšie, rutinné vyšetrenie srdcovým katétrom ako prevencia. Mnohí kardiológovia ho odporúčajú od 70 rokov ako zlatý štandard. Len sa pozrieť, či sú tepny čisté, znie to neškodne, ale nie je to tak. Je to najsmrteľnejšia pasca v celom systéme. Pri srdcovom katétri sa drôt zasúva cez slabinu alebo zápestie až do srdca. U ľudí nad 70 sú cievy často zvápenatené a krehké. Riziká. Mozgová príhoda kvôli uvoľneným plátom, infarkt z poranenia cievy, zlyhanie obličiek pre kontrastnú látku. Miera komplikácií je 12%. Každý 8 starší pacient utrpí vážne vedľajšie účinky. A to najhoršie. Veľká štúdia americkej kardiologickej spoločnosti z roku 2022 ukázala, že preventívne srdcové katétre u ľudí nad 70 bez ťažkosti neprinášajú žiadny prínos v prežívaní. Nulový. Možno nájdu zúženia, ale liečba týchto tichých nálezov prognózu nezlepšuje. Naopak, samotné zákroky sa stávajú nebezpečenstvom. Poznám pána Müllera, 78, žiadne ťažkosti. Lekár ho prehovoril na preventívne vyšetrenie. Našli 70% zúženie a okamžite mu nasadili stent. Komplikácia, krvácanie do mozgu, ochrnutie polovice tela. Prežil, ale jeho život bol zničený. Spôsobilo by toto zúženie niekedy problémy? Pravdepodobne nikdy. Samotná kontrastná látka je zabijak obličiek. Mnohí skončia potom celý život na dialýze, 3-krát týždenne 4 hodiny pri prístroji. Tomu sa hovorí prevencia. Bezpečná alternatíva. Záťažové EKG, ultrazvuk. Oboje neinvazívne, bez kontrastnej látky, bez ohrozenia života. Ale srdcový katéter prináša 10 000 eur. Záťažové EKG 100. Smutné je, že mnohé z týchto zákrokov sa robia ľuďom, ktorí aj tak majú pred sebou len pár rokov života. Nie kvôli srdcu, ale kvôli veku. Jeden kardiológ raz cynicky povedal: zachraňujeme 90-ročných, aby mohli v 91 zomrieť na niečo iné. To je prekrútená logika systému. Možno sa teraz pýtaš, prečo o tom nič nepočuť v médiách. Jednoducho, štúdie, varovania a dôkazy existujú, ale priemysel ich zakopáva pod horami protichodných štúdií. British Medical Journal v roku 2021 uverejnil analýzu viac ako 1 000 000 pacientov na 70 rokov. Výsledok? Pri takmer všetkých rutinných screeningoch prevažujú riziká nad prínosmi. Táto štúdia sa takmer nedostala do správ. V krajinách s menej agresívnymi screeningovými programami pre starších, ako Japonsko či Holandsko, ľudia nad 70 nežijú kratšie. Naopak majú lepšiu kvalitu života, menej hospitalizácií, menej strachu. Tvoje telo po 70 je ako starý strom. Má jazvy, zhrubnutia, zvláštnosti. Ak preskúmaš každý konár, vždy niečo nájdeš. Ale strom stále stojí. Až keď začneš píliť a rezať, zrúti sa. Jeden švédsky geriater raz povedal vetu, na ktorú nikdy nezabudnem. Najväčším rizikom pre zdravého 80-ročného človeka je cesta do nemocnice. Nie choroba ich zabíja, ale systém, ktorý ich chce liečiť. Teraz dobrá správa, existuje lepšia cesta. Cesta, ako chrániť svoje zdravie bez toho, aby si ho ohrozil. Začína jednoduchým uvedomením. Tvoje telo je tvoj najlepší lekár. Po viac ako 70 rokoch ho poznáš lepšie než ktorýkoľvek doktor, ktorý ťa vidí 5 minút. Cítiš, keď je niečo naozaj zle,
Bolesť, ktorá neprechádza, náhla slabosť, nevysvetliteľné chudnutie. To sú signály, ktoré treba počúvať. Nie kalendár, ktorý hovorí, že je čas na ďalší test. Moje odporúčania z rokov výskumu a rozhovorov s čestnými lekármi. Poprvé, vždy sa pýtaj prečo? Prečo potrebujem tento test? Čo sa stane, ak nič nenájdeme? Čo sa stane, ak niečo nájdeme? Aké riziká má test v mojom veku? Dobrý lekár odpovie. Zlý sa cíti napadnutý. Po druhé, žiadaj alternatívy. Takmer ku každému invazívnemu testu existuje šetrnejšia možnosť. Po tretie, získaj druhý názor, najlepšie od geriatra, skutočného odborníka na starších ľudí. A toto sú vyšetrenia, ktoré dávajú zmysel. Pravidelné meranie krvného tlaku doma. Raz ročne krvné testy na najdôležitejšie parametre. Každé 2 roky návšteva očného lekára. Sluchový test, keď cítiš, že sa zhoršuje. Pohyb je tvoja najlepšia medicína. Denná 30-minútová prechádzka prinesie viac než všetky screeningové testy spolu. Sociálne kontakty udržujú mozog v kondícii. Dobré jedlo živí telo. Dostatočný spánok opravuje tvoje bunky. Nauč sa hovoriť nie. To je možno najdôležitejšia schopnosť, ktorú si teraz môžeš osvojiť. Nie, nepotrebujem celotelové CT. Nie, chcem najprv počuť alternatívy. Nie, nerozhodnem sa dnes. Premyslím si to. Tvoje nie ti môže zachrániť život. Veď si zdravotný denník. Zapíš si, ako sa cítiš, čo ješ, ako spíš. Po pár týždňoch uvidíš vzorce. To má väčšiu hodnotu než akýkoľvek test. Staneš sa expertom na vlastné telo a to ťa robí nezávislým od systému, ktorý žije zo strachu a nevedomosti. Počul si pravdu. Poznáš 4 najnebezpečnejšie vyšetrenia, ktoré ti môžu viac uškodiť, než pomôcť. Vieš, že máš moc povedať nie. Nie si bezmocnou obeťou systému. Si svojprávny človek s právom na vlastné telo. Nikto ťa nesmie tlačiť do vyšetrení zo strachu. Nikto nesmie zarábať na tvojej prevencii tým, že ti ubližuje. Predstav si život bez neustáleho strachu, bez nekonečných lekárskych kontrol, ktoré prinášajú len nové starosti. Namiesto toho život, v ktorom dôveruješ svojmu telu, hýbeš sa, dobre ješ, smeješ sa, miluješ. Život, v ktorom zdravie neznamená neustále hľadanie choroby. Medicína má svoje miesto. Ak máš skutočné ťažkosti, ak niečo bolí, ak je niečo očividne zlé, potom áno, vyhľadaj pomoc. Ale nenechaj si nahovoriť, že po 70 si chodiace riziko, ktoré treba neustále monitorovať, si človek so 70, 80, možno 90 rokmi životných skúseností. To je sila, nie slabosť. Podiel sa o tieto vedomosti. Mnohí trpia tlakom systému potichu, boja sa pýtať. Ty môžeš byť začiatkom zmeny. Si súčasťou rastúceho hnutia ľudí, ktorí si berú späť svoju telesnú autonómiu. Tvoj život patrí tebe. Tvoje zdravie tebe. Tvoje rozhodnutia tebe. Nenechaj si ich vziať nikým. Ani lekármi, ani rodinou, ani systémom. Zaslúžil si 70, 80, možno 90 rokov na zemi. Zaslúžil si zostarnúť v pokoji a dôstojnosti, bez neustáleho lekárskeho dohľadu, bez umelo vytvoreného strachu. Uvidíme sa v ďalšom videu. Zostaň kritický, zostaň silný, zostaň zdravý.